Beatka z Považskej Bystrice má tiež zaujímavé prianie. Idem jej hneď teraz telefonovať. Nech nám to povie sama. Ja dúfam, že zvihne telefón. V práci by mala byť. Zvoní to zvoní. Dobré ránko, je tam Beata z Považskej Bystrice? Áno. Ahoj Beatka, ahoj. Tu je Dodo a Mona Radio ahoj. Express. Čauko. Dobré ránko. Dobré ráno. Beatka, ty máš také netradičné prianie. Pripomeň nám ho, po čom túžiš. Môj sen je zahrať si v panelku, keďže je to môj obľúbený seriál a ja sa chcem veľmi stať herečkou, tak by som si chcela zahrať v panelku. No. A máš aj nejakú špeciálnu postavu, ktorú by si chcela hrať? Alebo s kým by si chcela hrať? Viete čo, to je úplne jedno. Hlavná vec, že tam budem. Ale tak akože ja mám veľmi rada Imra. Aj Kordiak je dobrý. Kordiak, ktorý je dobrý. Mm-hmm. Ja mám v podstate rada všetky postavy, ale asi taká tá najobľúbenejšia postava je asi ten Imro. No. Mm. Jeho hlášky proste. No, máme tu všetko, Beatka, zaznačené. Teraz sme si to písali a teraz by sme ti radi predstavili generálneho riaditeľa televízie Jána Františka Borovského, ktorý by ti chcel niečo povedať. No, dobré ráno. Dobré ráno, mladá pani. Takže no, dobré ráno. Sme sa rozhodli, že vás teda pozývame začiatkom septembra k nám na Bratislavskú Kolibu, kde sa nakrúca panelák, pretože práve vtedy sa realizujú jesenné časti. A vy by ste si teda zahrali. Čo vy na to? Naozaj? No. Ďakujem. Beatka, budeš v paneláku. Čo chceš zažiť? Gratulujeme. Veríš tomu vôbec? Veríš tomu, že sa ti to splnilo? No, až keď viem, pri tých kamerách to bude také, ale veľmi pekne ďakujem. Ale Imre je super. Ten ťa podrží. Ďakujem naozaj veľmi pekne.